Pred niekoľkými rokmi som dal vyrúbať 6 silných, prakticky zdravých stromov. Topole čierne tvorili v mojej prírodnej záhrade neprehliadnuteľnú dominantu. Vždy, keď som sa o tom vracal domov, už z diaľky ma vítali známou siluetou. Boli pre mňa takou samozrejmosťou, že mi nikdy ani len nenapadlo ich fotiť alebo filmovať. Keď som ich hľadal v archíve, našiel som len zo pár náhodných záberov z mobilu, ktoré vonkoncom nedokážu ukázať ich majestátnosť. Koncom roku 2016 sa našou dedinou prehnala výhrica s takou intenzitou, že aj zdravé stromy sa lámali ako zápalky. To ráno nás čakalo nemilé prekvapenie. Cesta bola zablokovaná popadanými stromami a konármi. Ľudia sa autami nevedeli dostať do práce. Ale to najhoršie ma čakalo doma. U mňa bola hotová spúšť. Bolo treba vysúkať si rukávy a hlavne zapojiť techniku. Následky výchrice sme odpratávali aj s pomocou ťažkej techniky niekoľko dní. Väčšina stromov odolala, ale začalo byť jasné, že ich čas sa už kráti. Ukázalo sa, že ak sa výchrica bude opakovať, konáre mojich stromov môžu padať aj na vedľajšiu parcelu. A susedia sa práve rozhodli predať svoj pozemok developerovi. Domov tam malo byť hojne a hlavne hodne blízko plotu. Moje topoly boli domovom a útočiskom pre veľké množstvo vtákov. Stromy vo vánku šumeli ako morský príboj. Boli zvláštne aj tým, že na jar z nich nikdy nesnežilo. Ako by vraveli, nechaj nás tu, nebudeme ti na škodu. Ale ako sa vraví, nešťastie nechodí po horách a viem si spočítať 2 a 2, a tak hoci nerád, rozhodol som sa požiadať o výrub stromov. Musel som objednať asi tú najvyššiu plošinu, aká bola kedy vyrobená. Topol čierny dorastá do výšky až 30 metrov a dožíva sa niekoľko 100 rokov. Keď stromy pílili, ukázalo sa, že boli v absolútnej väčšine zdravé a v perfektnej kondícii. Ale nedalo sa inak. Odvtedy už prešlo niekoľko rokov. Keď na tie mohutné umierajúce stromy spomínam, mávam pocit, ako by som s nimi stratil aj kus samého seba. Koniec koncov sadil ich ešte môj otec ako mladý chlapec. Zapichol niekoľko topolových prútikov, aby pomocou nich meral hladinu vody vo svojom jazierku. Tak. A po topoloch nezostala ani pamiatka. Ešte spevniť breh od suseda. Jazierka, ramená a mokriny, to u nás nebolo nič zvláštne. Žijeme predsa na Žitnom ostrove medzi dvoma Dunajmi. Otcové prírodné jazierko žije ďalej svojim životom. Prírodná záhrada či rodový statok, každé takéto miesto musí obsahovať aj kus divočiny. Určitú časť preto nechávam na starosť samotnej prírode. A na miesto vyrúbaných stromov sadím nové. Ďalšie a ďalšie. Pretože kto sadí stromy, je nesmrteľný.